Čaute, poviem vám historku, čo sa mi dneska stalo, keď som mal slovenčinu a tak. No, takže sme mali pozerať film zo slovenčiny a mali sme si vybrať hociaký, aký sme chceli. A proste ja som povedal zo Sandy, že Kung Fu Panda alebo Madagaskar. Ako aj by som si to možno pozrel, ale viem, že nikto by si to nechcel pozerať, no tak to bolo iba také zo srandy. No a to tá moja taká najviac bifrešská piča spolužačka bola iba, že nie, Kung Fu Pandu, nie. No a ona chcela pozerať Titanic a bola úplne najviac mad, lebo keď povedala mi, že choď pustiť Titanic, tak som jej povedal, že nie. No a potom učiteľka už pustila film, čo ona vybrala, akože film, že k dielu, keďže bolo sfilmované dielo a tak. No a ona pustila už film, lebo sme sa nevedeli rozhodnúť. A ona bola najviac mad, lebo sme nepustili Titanic. A potom mi počas tak 15 minút sme pozerali film a mi rozprávala, že máme zapnúť Titanic. No a bola nasratá.